Geografia. Historické názvy známych miest. Počúvate ďalší diel zo seriálu Plný rozumu, prvého slovenského kvízového podcastu, ktorý otestuje vaše vedomosti a zároveň vás niečo naučí. Poďme na to! Otázka číslo 1. Ako sa dnes nazýva historické mesto Konštantínopol? Po A. Damašek, po B. Istanbul, po C. Bejrút. Správna odpoveď je B. Historické mesto Konštantínopol sa dnes nazýva Istanbul. Ide o najväčšiu metropolu Turecka, ktorá leží na hranici jeho európskej a ázijskej časti. Tieto dve časti rozdeľuje prieliv Bospor. Otázka číslo 2. Stalingrad je historický názov pre mesto po A. Petrohrad, po B. Volgograd, alebo po C. Jekaterinburg. Správna odpoveď je B. Stalingrad predstavuje historický názov pre dnešné mesto Volgograd v Rusku. K tejto zásadnej zmene názvu došlo v roku 1961. V období pôvodného pomenovania mesta sa totiž vedenie Sovietskeho zväzu zaviazalo k odstráneniu stôp kultu osobnosti Josifa Stalina. To zahŕňalo premenovanie miest a odstránenie jeho mena zo škôl a verejných priestorov. Zaujímavosťou je, že len nedávno, pri príležitosti 80. výročia konca bitky o Stalingrad, sa Rusi rozhodli dočasne vrátiť mestu pôvodný názov. Volgograd sa smie označovať ako Stalingrad pri niektorých štátnych sviatkoch 6 krát do roka. Otázka číslo 3. Ktoré české mesto sa v minulosti volalo Reichenberg? Po A. Liberec, po B. Hradec Králové, po C. Ústí nad Labem. Správna odpoveď je A. Reichenberg predstavuje historický nemecký názov pre súčasné české mesto Liberec. Pred koncom druhej svetovej vojny bol Liberec nemeckým mestom s približne 7% českou menšinou. Po skončení druhej svetovej vojny došlo k zásadnej zmene v názve mesta v dôsledku odsunu nemeckého obyvateľstva. Otázka číslo 4. Ak by vás niekto poslal do Baťovian, kam by ste sa vybrali? Po A. do Partizánskeho, po B. do Zlatých Moraviec, alebo po C. do Topolčian. Správna odpoveď je A. Baťové závody v Partizánskom vznikli už v roku 1939 a doteraz sa medzi mestské časti radí centrum, Baťovany. Avšak najstaršou časťou mesta je Štrkovec, v ktorom Tomáš Baťa založil továreň na výrobu obuvy. Táto časť mesta je tvorená predovšetkým zástavbou, pre ktorú sú typické tehlové dvojdomy, známe ako Baťova architektúra. Otázka číslo 5. Ako sa pôvodne volal New York? Po A. New Amsterdam, po B. New Berlin, alebo po C. New Stockholm. Správna odpoveď je A. Toto mesto na východnom pobreží Spojených štátov amerických bolo pôvodne založené holandskými osadníkmi a bolo súčasťou holandskej kolónie. New Amsterdam bolo premenované na New York v roku 1664, keď ho získala britská koruna. Otázka číslo 6. Ako sa do roku 1991 nazýval Petrohrad? Po A. Kaliningrad, po B. Leningrad, alebo po C. Stalingrad. Správna odpoveď je B. Do roku 1991 sa Petrohrad v Rusku nazýval Leningrad. Názov bol zmenený na počesť vodcu Sovietskeho zväzu Vladimíra Ilíča Lenina,
po jeho smrti v roku 1924. Po politických a sociálnych zmenách v Rusku a rozpade Sovietskeho zväzu v roku 1991 sa mesto vrátilo k pôvodnému názvu Petrohrad. Otázka číslo 7. Ktoré európske hlavné mesto sa volalo Kristiania? Po A. Helsinki, po B. Kodaň, alebo po C. Oslo? Správna odpoveď je C. Oslo bolo známe ako Kristiania od roku 1624 do roku 1925 podľa dánskeho kráľa Kristiána IV. Zmena názvu sa uskutočnila po verejnom hlasovaní, ktoré vyústilo do pôvodného názvu zo stredoveku. Otázka číslo 8. Saigon je historický názov mesta po A. Bangkok, po B. Hanoj, po C. Ho Chi Minhovo mesto. Správna odpoveď je C. Saigon je historický názov Ho Chi Minhovho mesta v južnom Vietname. Zmena názvu nastala po skončení vietnamskej vojny a od tých čias nesie meno vtedajšieho prezidenta Severného Vietnamu, Ho Chi Minha. Otázka číslo 9. Aký je súčasný názov mesta Titograd? Po A. Belehrad, po B. Podgorica, po C. Skopje. Správna odpoveď je B. Podgorica je hlavným mestom Čiernej Hory. Názov bol zmenený v roku 1992 po rozpade bývalej Juhoslávie a stanovení nezávislosti Čiernej Hory. Predtým sa mesto volalo Titograd na počesť Josipa Broza Tita, bývalého predsedu Juhoslávie. A na záver otázka číslo 10. Viete, ako sa volalo mesto, ktoré okolo roku 47 založili Rímania v Londýne? Po A. Londýnium, po B. Britský Rím, po C. Nový Rím. Správna odpoveď je A. Londýnium, často nazývané aj Roman London, bolo hlavným mestom Rímskej Británie počas väčšiny obdobia rímskej nadvlády. Založenie Londýnia sa datuje do obdobia po invázii cisára Klaudia do Británie, približne v rokoch 47 až 50 nášho letopočtu. Podcast Plný rozumu vám prináša lifestyleový online magazín Plný elánu.sk, kde nájdete zaujímavé články. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám odber na Spotify, zanechajte recenziu alebo sledujte Plný elánu na Facebooku či Instagrame. A teraz pustite si ďalšiu epizódu a preverte svoje vedomosti.